Myslím si, že na výchovu detí, či už v športe, alebo vo všetkom, je dneska absolútne otrasná doba, pretože učiteľ nemôže nič decku ani len povedať. To isté tréner, to isté, chodím do toho tenisového, teda do toho hokejového centra chodím a tam mamička oblieka 8-ročného syna. Oblieka ho, však to je 8-ročného chlapca, aby mama obliekala do výstroje. To je absolútne nevhodné a myslím si, že tí decká potom lenivejú a potom ich to nebaví a keď, alebo hulákajú na trénera z lavičky, ako to má robiť, veď to je nezmyselné. A ja by som dal trošku voľnosti učiteľom určite aj tým trénerom a tým ľuďom, ktorí sú mimo tej rodiny, ktorí sa o tie deti starajú, pretože hovorím dneska len zmrašti čelo učiteľ na dieťa už je problém. A toto si myslím, že je zásadná vec, že tie deti si potom dovolujú, čo chcú. Čiže nehať trénerov, nech si robia svoju robotu. Jasne, nech sú to dospelí ľudia, ktorí na to majú školy, sú vyštudovaní, vedia, čo treba a čo tí deti potrebujú. A ja by som absolútne zakázal, aby rodičia pri tréningoch boli napríklad. Toto by bolo jedno z riešení, keby ten tréner dostal to decko na 2 hodiny, maminka si išla pošopovať niekde, alebo ja neviem, na kavičku, na obed a potom sa vrátila pekne a dostala dieťa vytrénované, spotené, unavené, príde domov, láška si a spí.